Takže jsme pánovi Kučerovi nasadili profilaktickou antikoagulační léčbu. To je dobré. A já si asi nasadím štupel, lebo ještě jedna příhoda paní Kučerové o tom, ako jej chlap nepočúva. Rovno sa dám prijať na psychiatriu. Máte tam volné? Stačí mi po obede. Vilma, vnímaš ma? Čo? Ja, prepač, nepočúval som. No, nehovoril som. Dajte mi to! Dajte mi to, prosím! Pokoj mi dajte! Pán doktor, prosím vás pekne, kedy sa zobudí môj manžel? Ja by som mu chcela aj skúpiť niečo do bufetu. Viete, on keď je hladný, tak je veľmi nevrlý. Poďte s nami, pani Kučerová. Pani Kučerová, váš manžel dnes z bufetu určite nič nemôže. Ako to, že nemôže? Ha, to je škandál. Ja keď som bola na operácii kolena v Handlovej, tak som sedela v bufete od rána do večera. Akurát pagače tam mali. A na nič. Tonko, Tonko môj.